Čaute, znovu som tu ja, Octopus LP a je tu so mnou aj Robot LP. Čaute. A zase tu budeme pokračovať v hre Minecraft v našom let's playi. Ja som hral za kamerou, som naťažil jak sa volá, clay, premenil to na tehly aj iron, akorát z toho som vytvoril pre mňa aj pre Dušana, ale ten je tu so mnou Robot, tak to dám jemu. Trošku som to urobil okienka, dal tu aj kvetinky. A počkaj, stoj ty stoj. Tu máš toto Dobre. a toto. A ešte toto. Dobre, ešte- čo V české, čo? čo budeme robiť v tomto dieli? V tomto dieli som chcel ísť. No nakopať za prvé nejaké drevo a cobblestone, lebo cobblestoneu a dreva nemáme moc. A ešte som chcel ukázať tie okná som robil takto, že som dal schody naopak. Idem ťažiť to drevo. Dobre, máš sekírku? Nie, ale budem rukou a vytvorím si potom. Dobre, lebo ja by som ti dala, ale keď chceš si Ale vytvoriť, môžeš. tak počkaj. A jak sa... Ops! Urobím si tu skokanský mostík. Ďakujem. Ja idem naťažiť nejaký... A tuto je jaskyňa. Dobre, ty ideš ťažiť cobblestone? Áno, tuto som bol, vlastne som to tu hľadal a ťažil som. Takže... Ale pre hľadanie v jaskyniach to je niečo hrozné, lebo tam je hrozne veľa proste chodieb. Aha, železo, to som si nevšimol. Chvíľku som neprítomný. OK. Tak, ale budem hovoriť. Aha. Len nebudem hrať. Tuto naťažím. Prečo? Musím si presťahovať... Vieš čo? Neviem čo. Notebook. Aha. Máš jedlo? Teraz som v tom našom dome. Dobre, potom ti dám a tuším, v Českách by malo byť tiež nejaké, neviem. Ja som sa na notebook donebiec. To je veľko potreba. Tak. No väčšina dielo, to zložím buď Delton. To sa netočievam. No. Tak sa stane, že sa mu vybije notebook. Dobre, už hrám. Dobre. Iron, ešte, že tu kopem. Ja tu odkopávam a to narazím na iron. A na dosť veľa. Nemá niekde jedlo? Buď v Českách, alebo mám pri sebe. Ja v Českách není. No tak sa na mňa portni. Ale veď ja idem tuto tie hríby, čo tu vidím. No podoluj však hríby tie obrovské a tam sú potom v České sú tie taniere, no misky. Prečo mi to nič nevydáva? Ako nevydáva. A už mi to dáva. Lebo občas nedá, vieš. Aj. To nedá vždycky. A to musíš búra ruka, aby ti to dalo, že? To neviem. To asi aj normálne. Ja keď búram cekerov, nejde mi to. Tak to máš buď smolu, alebo je to tak. Vyskúšaj vydolovať jeden hríb tak a druhý tak. Potom som majiteľom servera. To som hovoril v minulej epizóde. Tuším. A nemusíš sa vychvalovať. No aby vedeli. Skúsim to teraz so sekerou. Aj so sekerou to ide. Options.
Dobre, ide to aj zo sekerou. Mám nejak slabé zvuky. Ja si ich vôbec nezapínavam. A keď ich má na 100% sú slabé. To asi preto, lebo skypujeme. To Skype robí. To lebo to zoslabí ostatné veci. A to sa mi nepáči. Ale vo videu to bude počuť rovnako, sa mi zdá. Vážne? Jaj, no tak to... Ja zvuky aj tak nepotrebujem počuť. No, nedal som tam lomítko. Keď to bude počuť rovnako, tak ja som to mal naposledy vo videu na 5%. Iron Todd zas nevykopaný. Som si nevšimol, týjo. 11 Ironu som si nevšimol, jak som tady to prichádzal. Ja som si urobil dosť veľa polievok, skoro celý inventár. A nechaj aj mne potom nejaké. To som vyťažil len 2 hríby. Týjo. To pracuje nejak silné, drží sa na maličkoch, na prstoch sa drží. Myslíš, že 3 staky nadolujem presne, nie, teraz mám 2 staky aj. A nadolovať drevo. No nadoluj. Počkaj, tak. A ešte jedno. Tak, mám presne 3 staky. Cobblestone. Dobre, tak stak aj jedna. 3 staky presne a hotovo. A neťaž z toho stromu, na ktorom máme dom, okej? Dobre, ja ťažím o dosť dlhšie. Z tých neťaž. Ja o dosť ďalej ťažím. A teraz som chcel ísť asi na prieskum okolia v tomto diele. Máme aj postele? Postele tam sú Dobre, ja som si nevšimol. 2. A ešte tam je jedna v čestke. Keďže sme ešte s niekým hrali, že? Nie, ja som to hral z Hunternews a keďže on nevedel, že máme 2 postele, tak vykraftil ďalšiu. Jaj. Iron. Nevadí. Tu je. Ja mám urobiť záhradku. Na stromoch, okej? Tu urobím ja. Dobre, mám semena. Nemyslím také. Aha. Už som chcel hovoriť. Jak myslíš, tak také nemyslí. A vážne? Nie. Si nad 1000 biliónov % istý. Áno, mám normálne semienka, sadenicu. No, aha, no lepšie si to povedal. Toto, ale nemáme kýbel. Máme, vlastne máme. Aj glinu. Aha, v pozadí ste počuli SF Game. Mal si si vypnúť. Dobre, kde si? Ja som naťažil tak aj jedno drevo. A minula sa mi sekera. Hop. Ja ti dám ďalšiu. Ale pôjdeme sa vyspať. A daj mi... Máš hlinu? Nie. Tak mi daj semienka a ja naťažím hlinu. Čo? A ideme sa vyspať. Home. Daj home. Ešte si ja vykraftím. Nezaberieme si ju na ceste jednu Čo? postel. Ja som si obral tu šťastný. Cestovať, však nebudeme až tak ďaleko cestovať, či? Budeme. Ale aby sme si... Vlastne tu máme home. Ale zase kebyže nájdeme kone, tak ono ich to neportuje. Ja som sa vyspal.
To stačí, že sa jeden vyspí. Kyblík. Akože automaticky AFK. Jasné. Tak. Idem naťažiť hlínu. Zapínal som vajce či nie? Veď keď tak dáme hráčom mute. Sú zapaté monštra. Ja to skúsim dať. Čo? Chceš normál? Máš. No, môže byť normál. Áno, sú. Ja som... Tak. Dobre. Asi ak urobíme záhradku, tak pôjdeme na ten prieskum. Nenájdeme, niekedy máš. Máš šum kravy. No to býva v tom biome, kde je taká kde je to podhubie. Aj. Ježiši, zombík! Horiacich zombíkov neznášam, lebo keď ma buchnú, tak začnem horeť aj ja. Ja viem. Blbé. Reálnejšie. No. Neviem, či by za ten krátky čas by si sa chytil horeť. Ja myslím, že toľko by stačilo aj čo mám. Koľko dreva potrebujeme? Vlastne my tu drevo máme. Koľko máš? Lebo to asi... Stáka 45. No tak to úplne stačí. Farmu si urobíme kde? Hen tam sa mi to pozdáva. Na týchto stromoch, tieto stromy sa mi ľúbia. Vup. Tuto budeme mať, aha. Tuto, vytvoríš nožničky doma a dones mi ich. Kde máme železo? V čestke tej dolnej čestke. A potom poď sem a naber vodu a tuto. Nechce sa mi dávať tak si to vyskáčem. A to s tým listím si dosť divné vymyslel. Ďako s tým listím? Že sa dá vyskákať aj. Koľko nožničky viem vykraftiť? Nožničky a... Z ironu sa dajú vykraftiť. Áno, z ironu sa kraftia. A z ironu sa dajú vykraftiť aj stringy. Čo? To je tu taký plugin? Asi áno. To čo sú za pluginy? Dám na teba TP. Tak daj. No. Tu dobre. Sem do tohoto kamenného donies vodu. Len kamenný. Je to z kameňa. Zo železa. Ale ja myslím hentok. Kýbel? Nie. Hentok. Ja som to tu nachystal z kameňa, vieš. Hungerbar sa dozmíňa. Keď šprintuješ. Kam ti to mám dať? Do toho kamenného som to tam pripravil. A koľko razy to mám ísť doniesť? Dvakrát, že? No dvakrát, čak nech je to nekonečný zdroj. Tie nožničky sa nejak rýchlo míňajú. Môžem ti, ja som si zobral väčšinu železa, čo tam bolo. Na čo? Kebyže si potreboval ďalšie vykraftiť. No to asi nebudem potrebovať, však to do ničinke tak rukovala nie. Tak toto asi bude stačiť na farmu. Stopro. A mám pre teba darček, poď sem. Stoj, nehyb sa. Takže toto,
toto a toto. A toto a toto. Ber to. A toto. Rúdopáš, mám čo žrať. Čo, nemáš jedlo? Mám, a víš koľko misiek? Ja tu to ešte ani mám zdláš do dosť. domu. YouTube money. Dobre. Tuto bude farma. A semienka nepozbieraš ešte nejaké? Dobre. A ja to už doskačem ešte domov, aby tu... A vyrob jeden kamenný plot. Kamennú stenu teda. Zase ako krev. Jako plot, akurát z kameňa. A koľko tých kusov? Jeden, ale to ti vykraftí viacej. A ako sa kraftí? A ten kýblik mi potom dones. Jak sa kraftí plot? Tam je spawner? Ja neviem, jak sa tu kraftí. Nie, to je Ja prasa. som zabudol, jak sa kraftí aj plot. Tak to... Si jak Dušan. Ja už viem. Už to mám. Koľko ich? Tu máš 6. Kýblik si doniesol? Áno. Dobre, a kde ich mám? Toď ich mám. Hodili by sa melóny. Melóny nemám. No však, ale hodili by sa. Môžem ísť na prieskom a nejaké doniesť. To pôjdeme potom spolu, len čo dokončím toto. 1, 2... Nemôžem si dať game rule v inventory. Nie. Vieš, čo to robí? Žiadny game mode ani nič tomu To podobné. nie je podobné game modu. No a čo? Nic si nedávaj. No chod zatiaľ na prieskum, potom sa k tebe portnem. Máš nejaké semienka pri sebe? Haló, robot. Áno, už idem Máš pri sebe nejaké semienka? získavať. Už mám 4. Aj vyčistíme to trošku tu, vieš od čoho. Od trávy. Najhoršie veci. Ja čo som ako nenaťažil dosť? Hliny? Dúfam, že hej. Poviem ti, lebo asi budeš musieť naťažiť trošku hliny. Hlina. Tak. A asi nie, nebudeš musieť. A koľko tých semien? Zás. Koľko zobereš? Bude stačiť pol staku? Postaku? No, myslím, že neviem. Ja získam pol staku. Už mám ináč 22. A to je divné na stromoch. Dom. Všetko na stromoch. Iron máš ty všetok? 7. 7? A to sme nemali viacej ironu? Všetko, čo bolo v tej čestke. Jedno semienko. Čo, my nemáme iron? No tak to bude musieť robiť s kamennou motičkou. Ktorá striela. Nevypreš to na chvíľku? Neviem, ktorý plugin to je. Hovbow. Nie. Ideme sa vyspať. To stačí, že jeden ide spať. Tak ja.
Hej. Dobre, ide spať? Už. No, už slniečko zapadlo. Už by malo ísť spať. Choď, dobre. Idem na priesku. Idem to oriť. Máš tie semienka? No, ja sa idem... Vrťam sa. No, Ja to oriem a ty to zasadíš. Tu máš aj tie semienka, čo som mal pri sebe. dobre, začni. Mne sa tá motika strašne páči, dobrá na creeperov. Len by si mohol dať, že potrebujem šípy, aby strieľala. No neviem ako. To výrobca toho pluginu. No. Lebo toto neznášam. Musím si tú motičku minúť, to budeme používať keď tak železnú, aj keď na toto minať železo je podľa mňa úplná volovina, ale keď tu je toto. Počkaj, keď strieľam, tak ono to... Mňa. Míňa? Ja už nemám semienka. Nemíňa. Mne sa zdá, že nie, kosti sme tam nemali žiadne. A toto ako luk nebudeme používať, lebo to už je vymoženosť servera. Také veci my tu nepoužívame. Choď preč, na veky ťa skryjeme pred svetom. To prčíc. Škoda, ja som chcel s tým nalov na creeperov. Dobre, môžeme ísť zatiaľ na prieskum. Máš posteľ pri sebe? Dobre, ideme. A ideme rovno za nosom. Takže za mnou. Ja torčky mám, drevo mám, pracak mám, okej, môže byť. Hente jeskyni som bol tiež. Sprinty. Jej, vecinky, bereme. Tieto sú pekné. Škoda, že sa tieto dvojité nedajú dať do kvetinača. To nedajú? Nie. Škoda. Tieto dvojité ber. Tie sú krásne. Sa mi ľúba. Moja. Toto je jaká? Lidlak. To neviem, aká je. Nebudem sa dávať nesmrteľnosť. Ty máš smrteľnosť? Nie. Tak poď. To by som toľko nemusel žerať polievok. A ináč rozmýšľam, že či sa nedám plugin na lietadla. Na to není plugin. Je. To je jaký plugin? Že loďka je lietadlo. Ja aj taký nepoznám. A jakú má tento server pamäť? Dosť veľkú. Vážne, už si ju zväčšil? Okay. Lebo predtým to lagovalo iba kvôli tomu, že to malo malú pamäť a strašne veľa pluginov. Veď odkedy je 10 slotov sa zvýšila aj pamäť. Tam sú to snáď chod do domu a kukni, či nemáme kosti. A mne sa dá, že sme nemali. Bugnutá voda. Teraz to dám a bude celé všetko za to odteče. Nemáme. Nemáme, škoda. Tuto si dá... A tam je uhlie. Dáme si tuto ďalšie set home? Home. Počkaj. Daj si tuto home. Set home. Set. To tu niekto bol, alebo sa to len tak postavalo?
Home, bl, b, o, v, t. Blbost. Daj set home psi. Blbost. Jak myslíš? Máš kromp? Tak mi poďme pomôcť vyťažiť toto. Psi sa portnú za tebou, keď sa ty niekam odportuješ, že? Teleportační psi. Veľmi užitočné. Ale keď je posadený, tak nie. A moji psi budú krajší než ty tvoji. Ja si ofarbím ich. To je ešte uhlie. Ja Ale to je asi... trošku mostovnú. Čo? Ťažím trošku mostovnú. No, poďaž ho. Poď. Len čo to je? To je nejakého plugina? Toto? To je taký biom. Ten mus... V tomto biome býva mustov? Áno, býva. To som si ešte nevšimol. Na vytaženie tohoto potrebujeme one. Jak sa to volá? Silk touch. No, silk touch, hej, že? A je to vlastne na niečo dobré? Nie. To je jak normálna hlina. Na okrasu, keď tak. Že? Ale nebudem stať. Buk? Ne, či... Ne, Ja, stačí 2. Je tam rastlina, alebo čo? Keď sa ti bugne, takže vidíš, ako keby máš X-ray, tak potom povedz, lebo ja chcem hentok, spawner mob. To je parádny. No a ja som si tam vtedy urobil monster trapku, vieš, tak to si kúkal aj, nie? Tie cheaty sú aj blbé. Ale nemôžeš ma baň. Že? No. Pridáme do natáčania Martina Lelaga? To je môj kamoš. To je... Kto? On tiež bude natáčať? Áno, tuto. Tiež byl na tomto serveri. Dobre. A potom ho portni. Dobre, počkaj. Počkaj chvíľku. Vydržte. Uno momento. Dobre, som späť. Pridal sa k nám môj kamoš Martin a musel preinštalovať Minecraft, takže mu dám IPčko do Skypeu. Zapamätá si to, nie? mc1.crew.sk 2.2558. Dobre. A ja. A... Neviem, čo som chcel. Čoj. A ja neviem, kam idem. Nie, neportuj ma preč hlavne. IPčko, povedz mu to. MC1. Crew. .sk 2.25589. Ďalší vlk. Vlci, do toho zabite tie ovce! Smrť ovcam. Hej, to zabili vlci ovce. Do toho! Mali by sme sa ísť vyspať, nie? Martin? Ten Minecraft 1, 2, 3, 5, 4, to si ty? Dobre. Peťo, vyspí sa. Robot. Rýchlo, začína byť noc. Spí. No čo, nič sa nedieje, stále je noc. Tu niekto bol?
Domov nejdem. Daj time set day. Noc. Deň. Ale to používať nebudeme už. Naposledy. Ty už to hráš? Dobre. Ahoj! Áno, to som ja. Ozaj, ty už si videl môj kanál? Na YouTube. No však ja sa tam volám Octopus LP, len tam je ešte... Tam mám takú profilovku jak tutok. Akurát tam to mám trošku oddialené. Na Skype. Vlk, tu sú sami vlci. Asi tu nič nebude, čo myslíš? Nemáme. Na to potrebuješ, tuším, Peruzendu, alebo... Eovender, alebo Peruzendu, teraz neviem. Jedno z toho. Nehovor mu to, ale nevyužívaj GM. Čakaj. Ty máš pri sebe robot železo? Tekvice! Dolujeme. Ide to rýchlejšie? Počkať, s čím to ide rýchlejšie? Tak? Nie, so sekírkou. Skús. So sekírkou to ide rýchlejšie. Jaskyňa. Minecraft, kde si? Tu blúdim. Asi sa vrátime. Je. Iron. Hodili by sa diamanty. Ty máš železo? A máš drevo? No tak, počkaj. Vyrob Minecraftovi veci. A tam je uhlie nado mnou, vyťažte. Veľa uhlia. A zablokujte to, kde? A zablokujte tú vodu. Vyrob mu krompáč a kamenný meč. Železný krompáč. A aj mne vyrob jeden železný krompáč, lebo môj sa už míňa. Dva. Jaj, to počka, to skeleton, či kto po mne strelil? Skeleton. Poď si to rozdať z oči, ty prasco. Do prdele, on ma zabije. No Iron. To jaký plugin dodáva? Divné. No však ale Iron nebudeme premienať na stringy, čo vám šibe? Však do Minecraft. To bol... Zablokuj tú vodu, ja nemám blok v ruke. Áno, tekvicu. A to je to ešte, tu je drevo. A používam torčky. Vyťažili ste hento uhlie, čo bolo nad vami? Vtedy. Urobil si mi ten krompáč. To bol môj! Ja nechcem kolu. Ja nechcem cobblestone, ja chcem iron.
No tak mi vykrafti, to máš crafting a vykraftíme oni. Vykrafti mi ironový kromb Minecraft. To prečo si... To čo si urobil? A ty čo nič nehovoríš? Si prítomný? Minecraft, ty máš... Počkaj, to sú moje kosti. Aha. Minecraft hit si nechcem. Tvoja hlava je hnusná, totiž to vieš. Sa mi nepáči, je úplne hnusná. Vážne, ja ho nemám, to má asi robot. Ja mám 2 crafting ty. Aha, jeden je tvoj. Tam máš crafting. Nedá? To občas nedá. Vypadni. Škaj, tak sú tie veci spoločné. Ty nemáš kromp? Máš kromp? Máš. Takže toto asi nebude prieskum, ale prieskum jaskyne, nie? Tu je ďalšia jaskyňa. Iron, nerob! Ja mám 7, vykrafti aj mne. Počkaj, mastiky? Počkaj, to ja vykraftím. Keďže mám dosť uhlia. No, mám trošku uhlia. Menšie zásoby mám. Nič moc, nemám toho až tak veľa. Ja idem dole. Jaj. To kde som? Jaj, a ja som niekde v... Nechcem povedať kde. Ale je tu iron. Tak ťažšie potom tu doma vypečeme. A sorry. Potom, keď sa budete na niekoho portnúť, tak daj TP a jeho meno. Počkať. Robot. Toto je nejaká malá jaskynka. No, ešte sme nepreskúmali všetky časti. Mne sa zdá, že tu ešte bola niekde. To si bol ty, lebo ja si všímam ironu. No. Ja som ti hovoril, že ho máš vyťažiť. Jako teraz, čo som tu osvetlil? Áno. No tak ale však... Pavučina? Jaj, pavúci. Pavučina, to by bolo dobre znamenie, lebo to by bolo tým pádom, že sú tu niekde doly. Jaký? Jaskyní alebo normálny? Uhlie. A iron hore, berem iron. Nerob! Koľko máte ironu? A ty? Minecraft? 1. A ty máš 10? Takže máme dokopy 50 ironu. Ja mám 39. Podľa mňa je tuto ďalšia časť jaskyni a portni sa na mňa, robot, a tam bolo uhlie. Vyťaž ho, prosím ťa. No jasné, je tu ďalšia časť. Čo hovorím?
Chod naspäť a tam bolo uhlie. Naspäť choď, tam bolo uhlie. Sem nechoj. Ja mám torčky, vieš koľko? 2 staky a 15. A už to zase začína bugovať. A dobre. Máš ty... Čo? Dobre, máš 42. Vážne? Tyjo, to je uhlia. Pauči, keď nájdeš spawner, tak mi povedz, to si tam okamžite dám sa... Otorčkuj ho, ale nenič ho, neopováž ho zničiť, rozumieš? Chod sa tam vrátiť, zober si veci. Čo? No tak, uno momento. Počkaj, poď sem, stoj. Stoj, ja mám, dám ti. Stoj. Stoj, ja tu mám meč, dám ti. Tak tupec. Počkaj, hen tam bolo ešte jedno uhlie, ja sa kúknem. Vyťažili sme všetko uhlie? Robot. Tuto už nezostalo. No však za chvíľu asi budeme končiť aj tak s týmto. Natočíme hneď potom ďalší. Na čo tutoriál? Na čo tutoriál? O môj bože, to je tak ťažké. Urobíš mapu, napíšeš príkaz a hotovo. Čo? Kde? Mne bugol krompáč a dobre, už ho mám naspäť. Čo doluješ? Neznášam štrk. Tam bolo ešte jedno uhlie, serem to. Takže... Jaj, ty si už doma? Toto ešte... Toto... Robot skončil s volaním. A už asi ideme do domu. Takto. To by malo vypiecť všetko. Poď sem. Do tejto daj iron vypiecť. Ja ozaj. Aj tak máš iba jeden. Aha. To je všetko tvoja vina. Ja som ti ho dal. Poď sa vyspať. Robota na chvíľu kiknem. Počkaj. Keď to nepôjde, ty už spíš? Počkaj, zavolám robotovi do skupiny. To je omyl. Prečo? No. Daj mi posteľ. Dobre. No, dobre. Spíme všetci. OK. Musím to tu nejak upraviť. Pre viac hráčov. Aby tu mohli hrať, lebo... Daj mi tu posteľ. Tak. A to bude túto. Tak. Chodte pozbierať semienka. Robotovi chýba. Robot, tebe chýba helma a nohavice, že? Dobre, poď si preto, vyrobil som ti.
On nemá ja nemám enchandol meč. No. Ja nie som jak ty, alebo Miro. No, počkaj, stoj. Tu máš toto a tu máš helmu. A ešte vyrobím Minecraftovi. Dobre. Čo? Prečo? Ja som ju zakopal niekde tam v listoch. Počkaj, tu mám iron, vyrob ironovú, nech. Vyrobím. Tak. Čo to furt blbne? Dobre, tu máš motičku ironovú. Máš ju? To je na posteli. Robot. Robot. Uno momento. Na posteli máš motiku. Minecraft? Dobre, počujeme sa všetci. Ty nemáš brnenie žiadne, že? Dobre. Tak ja ti craftím. Ešte zabite 3 ovce, nech máme presne, nech to je také pekné. 3 vlny máš? No tak poď sem, vykrafti posteľ a daj ju ešte takto, nech je to pekné. Budem môcť hrať toto 4 ľudia naraz. A asi pôjdeme dolovať. Alebo už to ukončíme a natočíme potom to ďalšiu. Nech to netrvá dlho. Môže byť? Dobre, tak my sa s vami zatiaľ lúčime a čaute.